Slab, fanúšikovia, sme späť, nové videjko. Máte sa na čo tešiť, toto video bude totálne nadúpané, prepracované. Spravedlňujeme sa vám, že sme nenatáčali teraz videá. Mali sme zdravotné problémy, škola problémy, koniec roka, pol roka, viete ako to je. Ale teraz, we're back. Jakub Kada je túto so mnou tiež. Ľudia, zdravím vás. Videá tieto posledné 2 mesiace nevychádzali, keďže vychádzali, ale nie tak často ako predtým. Keďže som sa flákal, poviem to takto úprimne, mal som to píčiť tieto 2 mesiace, ale už proste od dnešného dňa Všetko mení. A každý týždeň môžete čakať video. 180 stupňov sa otáčame. Presne tak. Budeme sa snažiť čo najviac. Ale to je proste ticho. To je naša chyba hlavne. My sa postaráme o to, aby to takto bude. Je to tak. Fanúšikovia, ideme tu pripravovať pretréningovky krásne. Nemáme ani pretréningovky, je to kávička, citrúny na krastú pumpičku. Toto je on. Daj tam 3. Hop. Ešte druhé spravíme. Opa, trošku vyšlo. To ste počuli, jak tam padol. Tak to a trošku si dám ešte z tretej. Tak trošku tak. Taký len doťuk. Presne doťuk. Tak to zavrieme. Poďme to zaliať vodričkou. Je to pripravené. Toto natáčame video. Takto to zamiešame. Dáme sa do tým. Zamiešame piko. To máme potočili. Bude na zdravie. Čo? Fanúšikovia nasraných ľudí, akože dosť veľa, ale zvládame to v pohode. Točil všetko, natáčame pre vás, nič to si zostaví. Jaké malé tecky mám, tu aj ruky v tomto hľadu. To je na piču celé, ale tak tu, to je niečo, to je iná liga proste. Čavo za nohy, pozeraj čo má Čavo za nohy. Kúkaj sa na to. Čo ty, však má väčšie nohy, jak ja, ty kokos. No ako ty určite. Koľko chodíš do fitka? Koľko chodíš do fitka? Mesiacov. Koľko? 8 mesiacov. 2 týždne? 2 dní. 2 dní? Včera som prišiel. Tak akože každý nech začína. Vidíme ten progres, no. Raz sa tam dostaneš. Niečo tam bude, no. Jo, raz sa tam dostaneš. Rád by som bol ako Marian Vrecný. Hej, vy ste Javelin fanúšikovia. Áno, ja som najväčší. A aký máte názor na týchto chalanov? Milujem ich. Páči sa im vaša tvorba? Áno. A Teda pekní páči sú, sa vaša strašne tvorba? sú pekní. Hej? Áno. Tvoj Keby názor? som dievča, dám šancu. Ja mám aj tričko kúpené, trička sú najlepšie. Hej. Čo vám je, chlapci? Trička kvalitka. Popiči. 100% kvalita. Toto sú fanúšikovia, nie nejakí hejteri. Kubo, povedz mi tvojho obľúbeného zastrihávača análnych vlasov. To je on? Jo. Robert Fico? Potkan Fico. Robert Fico, to Hej. on vie zastriávať. Análne vlasy. Ver, Normálne aj cop z toho spraví. Hej. Aj dready? Kebyže nerobí on barbera, tak by nebol v politike.
Aha, on začal ako barber? Hej, on začal ako barber a mňa strihal. Hej, análne vlastne alebo klasické teda? Aj análne a klasické to bolo ešte predtým, ako vykrylo štátnu Aj kasu. tredu ti vie na ne spraviť normálne. Ti vie hoci spraviť, kamoško, on... Čo sa bol raz strihať, taký fade mi spravil raz, toto už nie, toto teraz ma striha iný, ale raz taký fade spravil. Tak. To bol vtedy riadny, čo? To bolo ešte dávno, to ešte pred Kuciakovou vraždou. No, jasne. To vy nepamätáte, to stará generácia nepamätá. I'm on the block with the gas now, I'm on tax now. I'm on the block with the rock and I'm gon' whack now. If you want it too, I'm fuck that bitch right home. I'm on the block, I'm in the zone. Don't give me out my zone. Give me out my zone. Bad bitch, that you tryna get thrown. Bad bitch, tryna rob you home. Yeah, I be edge now. Tatted on my chest now. Slide those on the vet now. I can't wait to blip, I just bought a 5. I can't fuck with none of these lanes, they a fucking lie. Bitch, you know this get insane, you can fucking die. I just put a bad feeling, he got fire guy. I'm a fire guy. All they said is put in with the grease, I'm serving fire guys. If you got no right now, got no bag, you can't even fuck with us high. If you got your soul, you ain't got no bag, you can't even fuck with us high. There's some haters that ain't fucking with them up, no. Bitch, you put that ain't with me, that's not my job, nah. I'm up on it, do a jump and do a jump, when you pull up with the blick, yeah, we gon' scratch up. Pockets up below the sucker woman, huh? How you know about all this shit, man, you a fucking spot. We are monetized, baby, got a feeling. You know your thought she suckin' dick, she bring the million. Bitch, I get a hit, I get a million. I run this city like a demon, like a villain. Bitch, I take these Fergus, hits a dick, I ain't got no feeling. Riding in the double a toga, bitch, I see the ceiling. Heading in the million, I'm gon' pull it up. Keep it up on that, I'm down the road. Just put up in a lamb, no, I'm not your friend. Fucking know your dad, fucking know your friend. I can't fuck with nobody, that's not my man, friend. I just bought that brand new chain, that brand new necklace. Riding in the building, riding on the turn. I can't fuck with nobody, I'm selling sperm. Had to take a burger, said I took a crime. I'm insane, yeah. I can't with a blick, I just bought a 5. I can't fuck with none of these lanes, they a fucking lie. These bitches fuck me cause they want my cutty. I'm smoking dope like a Kid Cudi. I fuck your bitch and I ain't take it ready. I got rich, yeah. Money in my pen, what we said. My bitch on my bitch, she got me mad. I put Glock names and I pledge. Yeah, hold up. Fanúšikovia, aktuálne máme už po tréningu. Bol to taký krásny pool, comebackový. Neskutočný. Dobre to zacítil, aj Kubo. Sice ma nevidíte teraz, bohužiaľ zlé svetlo, ale aspoň nás počujete. Nepotrebujete nás vidieť. Predstavte si naše krásne tváričky. A tie bicepsy. A bicáky a chrbátiky. A to si domyslíte v hlave, ako rozprávame. Jo. No každopádne, teraz budeme už natáčať oveľa častejšie. Každý týždeň minimálne aspoň jedno video chceme, alebo v takom nejakom rozmedzi. Budeme sa tomu venovať viacej. Teraz tento mesiac boli hlavne zdravotné, školské problémy a takéto veci. Takže ničoho sa nebojte, pretože Jeff Lifts is back.